Dobrý deň, milí tretiaci. Vítam vás na hodine prírody a spoločnosti. Volám sa Mária Kotvášová, učiteľka som na základnej škole Maršal Tito v Padine. Milí tretiaci, na dnešnej hodine budeme robiť systematizáciu látky na konci tretieho ročníka. No tak, poďme si spolu, deti moje, zopakovať, čo ste vy robili s vašimi pani učiteľkami behom školského roku. Hajde. Pre hodinu potrebujeme veľký úsmev, radosť a vás, istotne. No tak aj vašu učebnicu prírody a spoločnosti, aby sme sa spamätali. No tak systematizujeme si látku, ktorú ste robili a na ten spôsob si preveríme vedomosti, čo sme sa naučili. No tak, deti moje, príroda a deti, to je niečo najkrajšie. Najkrajší predmet príroda a spoločnosť, lebo sa môže vyučovať aj v prírodnom ambiente, čiže okolí, pravda, že? No tak, zopakujme si, deti moje, čo sme sa naučili? Pomenovanie a vzhľad kraja, príroda v kraji, obyvateľstvo, pohyb a orientácia a látky, ktoré človek používa, pamätáte sa istotne. No tak, hovorili sme, že vedomosti, ktoré ste získali, pomôžu vám v každodennom živote. To si zapamätajte, znamená používať vedomosti v každodennom živote. A naučili sme sa používať túto našu krásnu učebnicu podľa všelijakých znakov, akože áno. No tak, kde žijeme s inými ľuďmi? Človek je spoločenská bytosť, patrí do spoločnosti a naučili sme sa o kraji, v ktorom žijeme, že žijeme v rodinnom dome, v škole, v dedine alebo v meste a v kraji, v ktorom žijem, samozrejme, áno. Takže ľudia žijú spolu, združujú sa na rôzne dôvody, znamená, áno. Spoznali sme kraj, z ktorého pochádzame, že ten kraj sa volá rodný kraj, áno. A vieme, že Slováci tu na našich priestoroch žijú v troch oblastiach, v Báčke, v Banáte a Srieme, takže na ten spôsob môžeme povedať, z ktorého kraja prichádzame, že je to náš rodný kraj, áno. Áno, každý kraj má, deti moje, svoje meno, zapamätajte si. Takže áno, každý kraj má svoje meno. Takže učili sme sa o reliefe, že v Srbsku je rovinatý, kopcovitý a horský relief. Tu máme rozlišné tvary, vyvýšeniny, priehlbiny a roviny. Spomínali sme, čo je nadmorská výška, čo je vrch, časti vrchu. Spomínali sme kopec ako vyvýšeninu, kotlinu, ako rovné územie, nížinu ako rovné územie, horu alebo vrch tiež ako vyvýšeninu, znamená rozlišný tvar. V Srbsku sme spomínali takto, takže spamätáme sa. No, spomínali sme vody rôznych krajov, že máme prítoky, potoky, rieky, jazera a však máme aj močiare. Takže máme rozlišné vody v rovinatých krajach, v horských krajoch. Takže tu si máme zhrnutie učiva, že máme tečúce, aj stojaté vody, aj v rovinatom, aj horskom kraji. Naučili sme sa, že vodný tok, že je zložený z toka, z prameňa, ústia, korita, panvy a brehu. Naučili sme sa, čo je, ktorá časť vodného toku, ako sa pohybujeme. Naučili sme sa o rozličných krajoch, rozličných povecernostných podmienkach, ktoré sa rozlišujú na rovine a v horskom kraji a rozlišujú sa cez všetky 4 ročné obdobia. Áno, úrodnosť vody, rastliny, živočíšny svet. Áno, naučili sme sa, čo je meteorológia, veda, ktorá skúma počasie. Naučili sme sa o prírode však, že máme živú a neživú prírodu, že sa rozlišujú, ale sú navzájom spojené. Takže tu máme, znamená tú spojitosť vyjadrenú. Takže tu máme živú prírodu, rastliny, ľudia, živočíchy. Tu máme neživú prírodu, voda, slnko, vzduch, pôda. A tu máme to spojenie, znamená, nemôžu jedno bez druhého. A to vlastne, deti moje, tvorí
prírodu, živá a neživá príroda spolu. Teplo a svetlo je veľmi dôležité pre živé bytosti, pre rastliny, aby narástla a vyvinula sa, pre samú potravu, tiež pre ľudí a pre živočíšny svet, pre potravu, pre vitamín D, aby rástli a samozrejme vyvíjali sa. Taktiež je aj teplo potrebné živým bytostiam, rastlinkám, aby sklíčila a vyvíjala sa počas ročného obdobia, aby rastlinka rástla a menila sa. Znamená, to je pomáha teplo. Potom vzduch je veľmi dôležitý na dýchanie a na vytváranie potravu. Znamená, ten kyslík, ktorého sme spomínali, bez neho sa nedá žiť. Takže áno, aj rastliny potrebujú ho, aj ľudia sme spomínali, aj na plachetnicu pohýnanie, dávanie do pohybu veternostných mlynov, semena, vzduch sa pohybuje, znamená, všetko sme to, deti moje, spomínali. Tiež sme spomínali vodu ako živú bytosť, že je potrebná pre živé bytosti ako neživú prírodu, znamená vodu. Spomínali sme ju ako životné prostredie, spomínali sme vodu ako v kúpeľoch, čiže v liečilištiach, spomínali sme vodu, že môže pohýnať veci a stroje. V prírode voda krúži, čiže pohybuje sa hore-dolu, sme spomínali. Tiež sme spomínali, pôdu je veľmi potrebná pre živé bytosti, znamená úrodnosť. Pôda je dôležitá, že máme rozličné druhy, černozem, hlinistú pôdu, ktoré sú potrebné a dôležité živým bytostiam. No, spomínali sme, deti moje, že rastliny a živočíchy sú spojené do jedného životného spoločenstva, kde vyhovujú podmienky neživej prírode, ktoré sú v tom životnom spoločenstve. Aj spomínali sme potravinový reťazec. Vlastne, čo je to ten reťazec? Znamená prírodná selekcia. Znamená. Spomínali sme bylinožravce, mesožravce a všežravce, znamená, že môžeme živočíchy podeliť podľa toho, ako sa stravujú. Spomínali sme ten potravinový reťazec, znamená prírodnú selekciu v prírode, aj vzájomný vplyv rastlín, deti moje, a živočíchov. No, človek veľmi môže vplývať na okolie, môže ho aj zhoršovať podmienky života, takže bude kľúčovať lesy a že bude meniť vzhľad okolia, čo bude na negatívno, znečisťovať vzduch a znečisťovať samú vodu. Ale človek je rozumná bytosť, on si tie chyby môže aj opraviť, zlepšovať životné podmienky a ochraňovať, zalesňovať, nikdy neloviť zákonom chránené zvieratá, chovať srny, dbať o čistenie vôd a brehov a riek, jazier, ako aj pobreží morí a zachraňovať pred znečistením. Znamená, v prírode je všetko spojené práve ako čo je tu na tomto obrázku. Zo všetkých živých bytostí človek najväčšmi vplýva na prírodu, preto je jeho zodpovednosť voči prírode, deti moje, najväčšia. To si zapamätajte, veľmi dôležité. No tak spomínali sme životné spoločenstva, znamená, spomínali sme suchozemské, ktoré môžu prírodné byť, les, iličnatie opadavy a spoločenstvo tráv, lúk a pasienok, kultivované spoločenstva, pole, zeleninová záhrada, ovocný sad, vinohrad a park. Tiež sme spomínali vodné prírodné spoločenstva, tečúcich vôd, potoka, rieka, stojatých vôd, močiar a jazero. No, spomínali sme, ktoré živočíchy a rastliny spolu žijú alebo rastú, znamená v lesoch ihličnatom, znamená rastliny, potom živočíchy sme spomínali, potom rozdiel medzi ihličnatým lesom, rastliny, ktoré sú, živočíchy, ktoré sú v tomto lese. A tu máme vlastne zhrnutie a rozdiel medzi listnatým a ihličnatým lesom. Tu si môžeme preveriť. No, životné spoločenstvo tráv, lúky a pasienky, znamená spoločenstvo rastlín na tých priestorov, rozdiel medzi lúkom a medzi pasienkom sme si povedali, živočíchy, ktoré sú tam dominantné. Potom sme spomínali tečúce vody, živočíchy a rastliny v tom životnom spoločenstve. Potom sme spomínali stojaté vody, živočíchy a rastliny. Spomínali sme močiar, osobitne sme spomínali jazera, životné spoločenstvo pole, znamená rastliny, ktoré sa vysádzajú v poli. Čo človek musí urobiť, aby bola pôda úrodná?
ktoré živočíchy sú nežiadúce v poli a ktoré sú žiadúce, znamená, učili sme aj jedných, aj druhých. Spomínali sme zeleninovú záhradu, ktoré rastliny, zeleniny pestujeme v zeleninovej záhrade. Ako človek sa stará o tie rastliny, aby boli zdravé rastliny, ktoré rastliny nie sú žiadúce v zeleninovej záhrade, potom živočíchy, ktoré nie sú žiadúce v zeleninovej záhrade a živočíchy, ktoré sú žiadúce v zeleninovej záhrade. Potom sme spomínali životné spoločenstvo ovocný sad a vinohrad, ktoré ovocné stromy sa vysádzajú v týchto ovocných sadoch. Čo človek musí všetko urobiť, ovocinár, aby dopestoval zdravé ovocie. Potom sme spomínali, čo je vinohrad, čo je vinič. Spomínali sme, čo všetko človek musí urobiť, aby dopestoval dobré zdravie hrozno. Potom sme spomínali živočíchov, ktoré sú nežiadúce v ovocnom sade a vo vinohrade a tie, ktoré sú dobré, čiže sú žiadúce. Potom životné spoločenstvo park, ktoré rastliny sa vysádzajú v parku. Potom živočíchy sme spomínali, ktoré sú najčastejšie môžeme vidieť v parkoch. A spomínali sme aj, ako sa máme správať ako návštevníci parka, aby nám bolo všetkým dobre a príjemne. No, potom sme spomínali, deti moje, čo znečisťuje vodu, že sú to rôzne odpady, znečisťovanie vody. Spomínali sme, ktoré rastliny, živočíchy, trávnatých oblastí sú zákonom chránené. Potom sme, deti moje, spomínali, čo znečisťuje vodu, rôzne odpady, odpadové vody, vodná premávka a vylievanie nafty a samým tým to veľmi nepriaznivé vplýva na sám živý svet. No, ako vidieť na tejto fotografii, spomínali sme chránené živočíchy a rastliny vo vode a vokol vody. No, čo sme sa, deti moje, naučili, že ochranou vody pred vymývaním a znečistením chránime i suchozemské životné spoločenstva. Tiež sme sa naučili, že ochranou vody pred znečistením a vysúšaním chránime životné spoločenstva. No, potom, deti moje, sme sa naučili o obyvateľov kraja, v ktorom žijeme. Áno, žijeme v Srbsku, kde žije národ Srbi a v rôzne národnosti, medzi ktorými sme aj my Slováci. Obyvatelia v kraji si pomáhajú jeden druhému. O každom národe a národnosti sme hovorili o jeho kultúre, lebo je to dobre vedieť sa informovať. Toto je slovenská kultúra, naša kultúra píše sa slovenským krojom, slovenskou kuchyňou a slovenským ornamentom, čiže výšivkami. No, chcem, deti moje, vám napomenúť, že obec Kovačica je príkladom multikulturálnosti a rovnoprávnosti spolunažívania viacej národov. No tak, Srbov, Slovákov, Maďarov a Rumunov. No tak, učili sme sa, aké práva, povinnosti majú obyvateľia v každom kraji, že majú všetci isté práva, ale mali by mať aj isté povinnosti všetci obyvateľia. Spomínali sme vaše detské práva, tak? Právo na vzdelanie, zdravotnú ochranu, hru a zábavu a starostlivosť o deti, kým sú rodičia v práci, samozrejme. Spomínali sme aj, ako sa máte spravidla správania, ako sa máte správať, keď obchádzate nejaký kraj, keď idete na výlet, tak? Áno, spomínali sme činnosti ľudí, ktorými sa zaoberajú, že jestujú výrobné činnosti, to sú poľnohospodárska, remeselnická a priemyselná, a činnosti, ktoré sú nevýrobné činnosti, poskytujú odriadenú službu, to je osvetová, zdravotnícka, kultúrna, obchodná, dopravná, turistická a nevýrobná, remeselnícka činnosť, že sú všetky výrobné a nevýrobné činnosti späté, spojené jedným s druhým. Čo, deti moje, spája obyvateľov dediny a miest? Spájajú samé cesty, spája potreba vymieňať svoj výrobok a službu. Naučili sme sa, ako sa máme správať na cestách, v autobuse, v aute, pohybovaní na bicykli. Naučili sme sa, deti moje, ako sa máme pohybovať a orientovať v priestore a v čase, čo nám pomáha pri orientácii v priestore. Slnko, poloha slnka, kompas, zemepisná mapa, plán mesta, smerové tabule. Na cestách
tiež orientácii čase, čo nám pomáha hodina, deň, týždeň, mesiac a rok. Potom máme 10 ročie, 100 ročie, ako určujeme svetové strany, ako sa otočíme, ako vyzerá kompas, čomu on slúži, naučili sme sa o zemepisnej mape, čo je, ako čítame zemepisnú mapu, čo znamenajú kartografické farby, čo kartografické značky, naučili sme sa územie, legendy a tak čítame zemepisnú mapu, tiež sa pohybujeme severo, juh, východ, západ. Naučili sme sa, čo sú smerové tabule na ceste, že nás oni informujú, keď cestujeme. Naučili sme sa, čo je to navigačný prístroj, kedy ho používame. Naučili sme sa o pláne mesta, že je to zmenšenie znázornený presný rozvrh ulic, rozvrh upravených miest, rovnakých štvorcách, v riadkách, písmenkách a stĺpcach. A my vlastne sa na ten spôsob môžeme pohybovať, povedzme, Belehrade alebo po samom Kálemegdáne. Naučili sme sa, čo je 10 ročie, to je obdobie 10 rokov. Naučili sme sa, čo je 100 ročie, obdobie od 100 rokov. Zhrnutie učiva. Naučili sme sa, že život ľudí v našom kraji voľakedy a dnes sa rozlišuje. Vždy si treba všímať to, čo nám nechala minulosť a samým tým žiť v súčasnosti. Minulosť, to si určíme blízka, povedzme 2009. rok, to je 21. storočie, terajšie. Ďalšia minulosť je 1945. rok, povedzme 20. storočie. A ďaleká minulosť je 1786. rok, povedzme 18. storočie. No, naučili sme sa, že pamiatky z minulosti sú staré stavby, fresky a obrazy, staré predmety, písané pamiatky, ústne podania, staré obyčaje. To si môžeme znamená pozrieť na tejto fotografiách, staré stavby, potom si môžeme fresky a obrazy, to všetko, deti moje, patrí do minulosti, staré predmety, písané pamiatky a ústne podania z kolena na koleno sa nasledovné staré obyčaje, remesla, oblečenia, sviatky, hry a zábavy. Aj učili sme sa, deti moje, o pohybe, tvary pohybu po priamej čiare, po krivej čiare, po kruhu, smery pohybu hore, dolu, vľavo, pravo, nadol. Učili sme sa príčiny pohybu, tlačenie, ťahanie, zemská príťažlivosť a šikmý poklad, to už viete. Učili sme sa o materiáloch, o vlastnostiach a o samých zmenách. Povedali sme, že máme prírodné a umelé materiály. A učili sme sa o vlastnostiach materiálov, tvrdých, mäkkých, ľahkých, ťažších, horľavých, nehorľavých, priehľadných, nepriehľadných. Milé deti, a teraz sa spamätáme na vlastnosti materiálov a pozrieme si niekoľko pokusov, ako to nám dopadlo. No, nevidíme, ktoré kvapeliny rozpúšťa lak za nechty. Za tento pokus potrebujeme 3 znovu sklenené poháre, 3 nálepky, vodu, olej, acetón, aj lak za nechty a lyžicu. Postup. Na poháre prilepíme nálepky s nazvaním kvapalín, to sme už urobili. Štetcom kvapneme 2-3 kvapky laku na dno každého pohára. Do jedného pohára nalijeme za polievkovú lyžicu vody, do druhého za lyžicu oleja a do tretieho acetónu. Nakvítime, či rozpustila kvapalina v pohári lak za nechty. Nevidíme. Keď to skúsime, zistíme, že kvapalina, ktorá rozpúšťa lak za nechty, sa volá acetón. To si zapamätajte. Od čoho závisí rýchlosť rozpúšťania vo vode? No, od čoho závisí? Závisí od toho, či rozpúšťa sa drobnejší cukor. No, ako to zistíme? Spravíme si taký pokus. 2 poháre, potrebujeme 8 kociek cukru, vodu a hodinky, aby sme sledovali čas. Do jedného pohára nasypeme 4 zmrojené kocky cukru a do druhého aj celé 4 kocky cukru. Do obo pohárov nalieme rovnaké množstvo vody. Vymeráme čas, za aký sa rozpustil cukor a v prvom pohári a za aký v druhom. Ktorý cukor sa rýchlejšie rozpustil vo vode? Ja sa vás opýtujem. Ten, ktorý bol drobnejší cukor. Tak vidíme, ktorý cukor sa rýchlejšie rozpustil vo vode, sme vraveli, drobnejší. A teraz nech vidíme,
či rozpúšťa voda rýchlejšie to, čo miešame, alebo to, čo nemiešame, všimneme si. Do dvoch pohárov dáme po dve kocky cukru. Do oboch pohárov nalieme rovnaké množstvo vody a lyžicou budeme miešať cukor len v jednom pohári, znamená prvom pohári. V ktorom pohári sa cukor rýchlejšie rozpustil? V tom pohári sa rýchlejšie, ktorý sa miešal, samozrejme. Tak vidíme, či sa rozpúšťa rýchlejšie teplá alebo studená voda. Tak vidíme, rozpúšťa sa rýchlejšie teplá alebo studená voda. Zistíme, do každého pohára dáme po dve kocky cukru, do jedného pohára nalieme studenú vodu, do druhého teplú vodu. V ktorom pohári sa cukor rýchlejšie rozpustil? V tom, kde bola teplá voda, sa rýchlejšie rozpustil. Čo sa stáva s kvapalinami? Keď ich zohrievame a keď ich chladíme, skúsime. Pozrite, deti moje, vieme, že sa zohrievaním teplota všetky kvapalín zväčšuje. Voda v riekách a jazerách je v lete teplejšia, takže sa v nej môžeme aj kúpať. Aj voda, ktorú položíme na teplú platňu, sa zohreje. Na obrázku si všimni, čo sa s vodou ešte stáva, keď ju zohrievame. Ona sa vyparuje, pravdaže. A nech vidíme, na rozdiel od vody, ktorá sa pod vplyvom tepla vyparuje, niektoré kvapaliny sa môžu zapáliť a zhorieť. Benzín, alkohol a nafta sú zápalné kvapaliny, preto ich nesmieme držať v blízkosti tepelného zdroja. Aj olej v rajnici sa môže zapáliť, ak ho zabudneme na horúcej platni sporáka. Pozor, horiaci olej sa nehasí vodou. Dobrá rada. Čo sa stáva s kvapalinami, keď ich chladíme? No tak, vieme, že voda pri nízkych teplotách mrzne, prechádza do tuhého skupenstva, čiže ľadu. No, stáva sa to aj iným kvapalinami. Zistíme. 4 plastové poháre budeme potrebovať s napísanými názvami, kde sa čo nachádza. Voda, med, alkohol, olej. A čas na zmrazovanie v chladničke alebo samú mrazničku. Postup. Do polovice jedného pohára nalieme vodu, do polovice druhého med, do polovice tretieho alkohol, do polovice štvrtého olej. Všetky 4 poháre daj do časti na zmrazovanie alebo do mrazničky. O 2 hodiny skontroluj, v ktorom pohári kvapalina prešla do tuhého skupenstva. Keď to zistíte, všimnete si a uzavrieme, že to zamrzla iba voda. Znamená, niektoré kvapaliny pri nízkych teplotách mrznú a niektoré nemrznú. No, uzáver. Kvapaliny sa rozlišujú aj tým, že niektoré pri nízkych teplotách mrznú a iné nemrznú. Zaujímavosť, ktorú si môžete prečítať. Pravidlo, že sa tuhé látky chladením zmenšujú, neplatí pre vodu. Voda sa v tuhom skupenstve pri nízkych teplotách šíri, ľad zaberá viac priestoru ako voda, v ktorej vznikol. Preto sklená fľaša naplnená minerálkou Coca-Colou alebo džúsom pukne, ak ju necháme dlhší čas v mrazničke. Sklo nie je pružné a kvapalina pri nízkej teplote mrzne. Ako to isté urobíme s plastovou fľašou? Nepukne, pretože je pružná, elastická. To isté sa stáva v prírode. Voda, ktorá mrzne, spôsobuje pukanie skál. No, podľa čoho, deti moje, poznáme plynné látky? Na rozdiel od tuhých látok a kvapalín, plynné látky nemôžeme vidieť ani ohmatať, to si zapamätajte. Na príklade vzduchu sa zoznámime s vlastnosťami plynných látok. No, nech vidíme, či zaberá vzduch priestor. To si môžeme preveriť, takže spravíme jeden pokus. Potrebujeme papierovú vrecku, nožničky, lepiacu pásku, plastový pohár a nádobu s vodou. Znamená, čo urobíme? Ostrihneme čas papierovej vreckovky a cez ňu položíme kúsok lepiacej pásky ako na obrázku. Na dno pohára prilepíme tú časť papierovej vreckovky. Budeme držať pohár spriamene s otvorom obráteným nadol. Pomaly ho ponárať budeme do nádoby s vodou. Vyťahni pohár, ale dbaj, aby si ho pritom nevyhol. Ohmataj vreckovku. No, prečo sa vreckovka nenamočila? Čo znemožnila, aby voda vošla do pohára? Zistíme znovu. Pohár znovu ponorte do vody, ale ho trochu vyhnite. Čo je to, čo vychádza z pohára, tie bublinky? To znamená, že vzduch vyplňa priestor. A nech vidíme, či môže mať vzduch stály tvar.
Znamená, pre tento pokus budeme potrebovať jeden podlhovastý a jeden guľatý balón s trubičkou. Postup, nafúkaj guľatý balón, spoj ho trubičkou s podlhovastým balónom. Stláčaj guľatý balón, aby z neho vzduch čím skôr prešiel do podlhovastého balóna. Zachoval si vzduch z guľatého balóna rovnaký tvar, aj keď prešiel do podlhovastého balóna. No, čo sme zistili? Zistili sme, že vzduch nemá stály tvar. A či sa môže vzduch tlačiť? Toto si môžeme tiež zistiť jedným pokusom. Potrebujeme jeden balón, nafúkame ho ešte viacej, až kým nepraskne. Prečo balón praskol? Čo ho znútra tlačilo? Sám vzduch. No, potrebujeme pohár plný vody ali z papiera a skúsime to. Znamená, pod jeden plný pohár vody prekrieme papierom, rukou pritlačíme papier, pohár otočíme otvorom nadol a dáme preč ruku. Prečo sa voda nevyliala z pohára? No, ona sa nevyliala preto, lebo vzduch tlačí papier nahor. Tým uzavierame, že vzduch má vlastnosť, on tlačí. A nech vidíme, či spomaľuje vzduch chladenie. No, pre tento pokus budeme potrebať dva rovnaké poháre z tvrdého plastu. Jeden trochu širší pohár, horúcu vodu a dva teplomery. Do širšieho pohára vložíme uši a doňho nalieme horúcu vodu. Do druhého pohára nalieme iba horúcu vodu. O pol hodiny teplomermi preverte, v ktorom pohári voda zostala teplejšia. No, uzavrieme, že chladenie vody spomalí vzduch v priestore medzi pohármi. Vzduch spomaľuje aj chladenie, aj zohrievanie telies. Uzáver o vzduchu. Vyplňa priestor, nemá stály tvar, tlačí. Vzduch spomaľuje aj chladenie, aj zahrievanie samých telies. Áno. A deti moje, nech vidíme, čo sa stáva so vzduchom, keď ho zahrievame alebo chladíme. Už vieme, že sa tuhé látky pri zahrievaní rozširujú a pri chladení zmenšujú, čiže sťahujú. Preveríme, či to platí aj pre sám vzduch. No tak, vidíme, pre tento pokus budeme potrebovať balón, plastovú fľašu, nádobu, horúcu a ľadovú vodu. A postup budeme robiť nasledovne. Na hrdlo fľaše nastopneme otvor balóna, fľašu s balónom vložíme do nádoby, poprosíme niekoho z dospelých, aby do nádoby nalial horúcu vodu. Pozorujeme, čo sa stáva s balónom. Všimnite si, čo sa stáva s balónom. A teraz, znamená, čo sa to balóne zohrialo? Zohrial sa sám vzduch. Potom môžeme pokračovať v pokuse. Znovu poproste dospelých, aby vyliali horúcu vodu z nádoby. Potom fľašu s balónom znovu vložte do nádoby. Teraz do nádoby nalejte studenú vodu a pridajte ešte niekoľko kociek ľadu. Pozorujte, čo sa stáva s balónom, čo sa to deje, čo sa to vo fľaši ochladilo a stiahlo, dostalo tento tvar. Čo môžeme uzavrieť? Že sa vzduch pri zohrievaní rozširuje a pri chladení sťahuje. No, zopakujeme si. Vzduch pri zohrievaní však rozširuje sa a pri chladení sťahuje. No, čo sa stáva so vzduchom, keď sa zohrieva a čo keď sa chladí? Môžeme spraviť ešte jeden pokus, takže odmeráme teplotu vzduchu v izbe, dolu pri dláške a potom hore nad skriňou. Všimnite si, kde je vzduch teplejší. Prečo je to tak? Preveríme. Za pokus budeme potrebovať stolovú lampu s tienidlom otvoreným z hornej strany, dve tenké pásky zo staniolu alebo kúsky vianočných ozdobných pások a jeden teplomer. No, čo urobíme? Najprv zapojíme lampu, potom teplomer položíme z dolnej strany tienidla a potom blízkosti žiarovky. Zisti, kde je vzduch teplejší. Čo budeme ďalej robiť? Jednou rukou držíme pásku zo staniolu nad žiarovkou a druhú rovnakú pásku z dolnej strany tienidla. Obe pásky musíš držať vodorovne. Čo sa stáva s páskami? Čo si všimneme? Že páska nad tienidlom sa dvíha hore a páska pod tienidlom sa spúšťa dolu. To znamená, že vzduch prúdi. Teplý vzduch sa rozširuje a dvíha hore a chladný vzduch sa sťahuje a spúšťa dolu. Keď prúdi vzduch, môže pohýnať všetko, na čo narazí. To si zapamätajte.
Znamená, zopakujeme si, že vzduch prúdi. Ako? Teplý vzduch sa rozširuje a dvíha hore. A chladný vzduch sa stiahuje a spúšťa sa dolu. Keď prúdi, vzduch môže pohýnať všetko, na čo narazí. No tak pre zvedavcov môžeme mať takú jednu správu, že bratia z Francúzska, ktorí skúsovali, prví prišli na to, že sa ľudia môžu prevážať balónmi, v ktorých je zohriatý vzduch. Súčasné balóny, ktoré slúžia turistom, aby z výšky pozorovali mesto, v ktorom sa nachádzajú plynné horáky, ktorými sa zohrieva vzduch balóne. A to na tejto fotografii takto vyzerá. Je to atrakcia všeličo. Na tejto internetovej stránke si môžete odpozerať letenie v balóne, ak vás to bude zaujímať. No, deti moje, ktoré látky vedú elektrický prúd? No, na tento pokus budeme potrebovať jednu batériu, malú žiarovku, dve gumičky na zaváracie poháre, dva kúsky motúza a dva izolované drvočíky. Znamená motúz, izolované drvočíky, gumičky, batérka a jedna žiarovka. Ideme skúsiť vidieť, ktoré látky vedú elektrický prúd. Zistíme to spôsobom nakreslením na obrázku. Pozrite, na jednu sme dali motúzy, na druhú sme dali gumičky a na treťu sme dali izolované drvotky. Všimli sme si, že látka, ktorá vedie elektrický prúd, je iba drvot. Znamená iba v jednom spôsobe, iba drvot. No, tak znamená elektrický prúd vedie látka, ktorá sa volá drvot. A zapamätajte si pozor. Zástrčku, ktorá má poškodenú elektrickú šnúru, nikdy nezapojujte do elektrického prúdu. To si, deti moje, zapamätajte, chráňte svoje zdravie. Tak vidíme, či vedie vzduch elektrinu. Môžeme si ešte preveriť, znamená, či vedie vzduch elektrinu. Potrebujeme batériu, malú žiarovku a dva kúsky izolovaného drvotka. Postup. Odstraníme izoláciu z koncov drvočíkov. Očistený koniec drvočíka obkrútime okolo žiarovky. Očistený koniec druhého drvočíka obkrútime okolo jedného pólu batérie. Očistené konce drvočíkov držať budeme tak, aby sa nedotýkali. Žiarovkou sa dotkneme voľného pólu batérie. Znamená voľného pólu batérie. Nakvidíme, či sa rozsvietila žiarovka. Nie. Čo sme zistili? Že vzduch nevedie elektrinu. A teraz nech vidíme, znamená vzduch nevedie elektrinu. A nech vidíme teraz, či voda vedie elektrinu. To si môžeme preveriť týmto pokusom. Všimnite si, potrebujeme batériu, malú žiarovku, dva kúsky izolovaného drvotíka, nádobu s destilovanou vodou. Čo je to destilovaná voda? Ju si môžeme kúpiť samoobsluhe, ale na čerpacej stanici. Všimnite si postup. Odstránime izoláciu z koncov drvočíkov. Očistený koniec jedného drvočíka obkrútime okolo hrdielka žiarovky. Očistený koniec druhého drvočíka obkrútime okolo jedného pólu batérie. A druhé konce drvočíkov ponoríme do nádoby s vodou, ale tak, aby sa nedotýkali. Žiarovko sa dotkni voľného pólu batérie. No, nech vidíme, či sa rozsvietila žiarovka. Nie. U záver, destilovaná voda nevedie elektrinu, to si zapamätajte. A tento pokus môžeme ešte aj predĺžiť, takže predtým do vody nasypeme za polievkovú lyžicu vody a tak vidíme, či teraz rozsvietila sa žiarovka. Áno, rozsvietila sa. Čo sme dokázali týmto pokusom? Že voda vedie elektrinu. Voda vedie, ale destilovaná voda nevedie. Tak zopakujeme si, že voda vedie elektrinu. A tu máme tiež nakreslené, znamená tu, ako sa rozsvietila, keď sme dodali soľ do vody. A uzavrieme, že destilovaná voda nevedie elektrinu. No, pozor, dobrá rada. Nikdy si nesúš vlasy sušičom, kým sedíš vo vani naplnenou vodou. Je to životu nebezpečné, zapamätajte si, deti moje. No tak, čo môžeme uzavrieť, že rôzne vlastnosti látok a rôzne použitie máme. Ktorú látku si ľudia zvolia, aby z nej vyrobili určitý predmet, závisí od tej látky. Okná sa vyrábajú zo skla, lebo je priezračné, plášť sa vyrába z gumy, alebo igelitu.
ktorý neprepúšťa vodu. Trička sa robia z bavlny, ktorá je meká. Elektrická šnúra z drvotu, ktorý vedie elektrinu. A opal šnúry z látky, ktorá vedie elektrinu. To si zapamätajte. A porozmýšľajte, deti moje, prečo sa sporáky nevyrábajú z dreva? Čo by sa stalo, keby boli sporáky z dreva? Prečo sa hračky neurobia zo skla? Prečo? Lebo sa deti by poškodili si ručičky alebo časť tela. Topánky z kovu, prečo sa nerobia? Ako by nám sa pohybovali, keby sme mali topánky z kovu? No, všimnite si, deti moje, túto žehličku. Ona je urobená z viac tých materiálov. Znamená, máme výhrevnú platňu, šnúru máme, máme vidlicu, čiže zástrčku, samú zástrčku, rúčku, aj čas, do ktorej sa vlieva voda. A teraz si spamätáme sa, z čoho je čo zložené. Znamená, z ktorého materiálu. Rúčka je z plasty, ona nevedie elektrínu a nezohrieva sa. Výhrevná platňa je z kovu, ona sa zohrieva. Čas, kam sa lieva voda, je z plastiky. Z plasta nehrdzavie a neprepúšťa vodu, čo je veľmi dôležité. Vonkajšia časť šnúry je z tkaniny, nevedie elektrínu, drvotík v šnúre. Kovový alebo medený vedie elektrinu, rúčka zástrčná je z plasta alebo z gumy, nevedie elektrinu, vidlica zástrčky z kovu, čiže vedie elektrinu. Zapamätajte si túto fotografiu, porozmýšľajte, prečo je nebezpečné rúčku zástrčky s poškodenou šňúrou zapovať do elektriny. Ohrozený nám je život za takéto niečo, deti moje, zapamätajte si. Pre ktoré vlastnosti sa používajú kvapaliny? No tak, uvedíme niekoľko príkladov. Voda môže prenášať teplotu, preto ju ľudia používajú na zohrievanie miestnosti do radiátorov. Keď je niekomu chladno, vezme si tento termofor, naplní ho teplovodou a tak sa zohreje. Vlastnosť vody, že rozpúšťa, ľudia využívajú pri výrobe potravín a nápojov. No, uvedíme si ešte jeden príklad takto, že v bytoch, ktorých okná majú dvojité sklo, medzi ktorým sa nachádza vzduch, je o mnoho teplejšie, než tí, kde sa okná iba s jedným sklom. No, pozrite si túto termos, znamená, z čoho je zložená, má plast, má priestor vyplnený vzduchom a má dva polystyrény. Pretože vzduch spomaľuje chladenie a zohrievanie, priestor medzi vnútornou a vonkajšou časťou termosky je vyplnený vzduchom. Aj všimnite si, toto poznáte, v niektorých domácnostiach sa používajú plynové šporáky, lebo sa plyn môže zapáliť a horieť. A vodiči v najnovšom čase používajú na pohon voziteľ nielen benzín, ale aj plyn. Áno, zopakujeme si, znamená, jestujú reverzibilné zmeny, čiže povratné a nezvratné, čiže nepovratné. Do prvej skupiny reverzibilných patrí rozťahovanie a ohýbanie, šírenie, odparovanie, kondenzácia, tavenie a kalenie. A nezvratné zmeny sú hrdza a spaľovanie. To sme si iba zopakovali, čo sme sa dnes naučili práve ako je na tejto fotografii. No, reverzibilné zmeny. Niektoré predmety sú vyrobené z materiálov, ktoré sú elastické. Po natiahnutí ohýbe, stlačení sa vrátia do pôvodného tvaru a nezmenia svoje vlastnosti. Takéto zmeny sa volajú, ako sme už spomínali, reverzibilné zmeny. No, po odparení kondenzácia, topenie a strúhanie hmoty iba dočasne zmení svoj vzhľad alebo vlastnosti. Po týchto zmenách sa ich vzhľad a vlastnosti vrátia do pôvodného stavu. Znamená, tieto zmeny preto voláme reverzibilné zmeny. A tie druhé, ktoré sú nevratné zmeny, pri zmenách, ako sú horenia hrdza, materiály neustále menia svoj vzhľad a vlastnosti a nemôžu ich vrátiť. Preto sa tieto volajú zmeny, nevratné zmeny. No, ešte si zopakujeme aj to, že máme tepelnú vodivosť látky, tepelné vodiče látky, ktoré dobre vedú teplu, volajú sa tie tepelné vodiče, a tepelní izolátory látky, ktoré sú vodivejšie pre teploty, sa nazývajú toplotické izolátory, to sú drevo, plúca, vlna a kožušina. Máme znázornené na tejto fotografii. No, čo vieme povedať o vzduchu? Vzduch je tepelný izolátor, všade je okolo nás, vedie teplo a preto je tepelným izolátorom, čo znamená, že udržuje aktuálnu teplotu tela, hmoty alebo predmetu a neumožňuje prenikaniu tepla. Zopakujeme si, ako čo na tejto fotografii vidíme.
čo vieme povedať o vlne, je uvoľnená a medzi jej zverákmi je veľké množstvo vzduchu, ktorý udržuje teplotu kocky ľadu a bráni jej dosiahnutiu kúreniu a roztaveniu. Tu máme znázornenú vlnu, tu máme trička. Rovnako ako sa medzi vlnou nachádza vzduch, aj medzi diakonmi v kožuchu zvierat sa medzi perím vtákom nachádza vzduch, ktorý udržuje teplo ich tela. To si môžeme všimnúť na týchto fotografiách. Preto im je v zime teplúško. Všimnite si aj na vtákoch. No, medzi každým slojom, to je kusom oblečenia, ktoré nosíme, sú naplnené vzduchom, ktorý udržuje teplotu teplú časť šatníka. Tu máme na tejto fotografii znázornené. Termoska, sme už spomínali, je fľaša, ktorá umožňuje, aby teplota kvapaliny zostala dlho nezmenená. Táto fľaša má dvojité steny, medzi ktorými je vzduch, ktorý udržuje teplotu kvapaliny. To máme na tejto fotografii, znamená rozličné tvary termoskov. Zopakujme si ďalším ľudským vynálezom, ktorý nám v našom dome umožňuje nikdy sa príliš rozstaviť alebo zle, sú bios alebo hygia s chrbtom, ktorý sa používa na stavbu domov. Dom si pomocou vzduchu ako tepelného izolátoru udržuje teplotu a nikdy v ňom nie je príliš horúci alebo príliš studený. Okna s dvoma alebo tromi sklami sa tiež jednoduchým spôsobom udržiavajú v teple. To sú znamená stavebný materiál. Podľa stupňa priehľadnosti rozlišujeme priehľadné, menej priehľadné a neviditeľné kvapaliny. Menej priehľadné a nepriehľadné kvapaliny môžu mať rôznu farbu a rozlišujú sa podľa samej chuti. To vidíme na tejto fotografii. A rôzne kvapaliny majú rôznu hustotu. Niektoré majú vyššiu hustotu, iné majú nižšiu hustotu. Kvapaliny s vyššou hustotou sú ťažšie a padajú na dno. A kvapaliny s nižšou hustotou sú ľahšie a zostávajú hore. Tiež kvapaliny sa spomínajú ako rozpúšťadlá v pevnom stave, alebo sú iné kvapaliny. Na rozpúšťanie sa najčastejšie používa voda. Je to dobré rozpúšťadlo, pretože rozpúšťa veľké množstvo tuhých látok a samých tekutín, znamená voda. A nech vidíme, rýchlosť rozpúšťania závisí aj od jemnosti rozpusteného materiálu. Hmota, ktorá je jemnejšia, sa rozpustí rýchlejšie ako hmota, ktorá je väčšia. Čiže rýchlosť rozpúšťania závisí od rýchlosti miešania. Ak sa miešajú rýchlejšie, látky sa rozpúšťajú rýchlejšie. A naopak, ak sa miešajú pomalšie, látky sa rozpúšťajú pomalšie. A rýchlosť rozpúšťania tiež ovplyvňuje teplotu kvapalín, ktorej sa látka rozpúšťa. Čím vyššia je teplota, tým rýchlejšie je rozpúšťanie. Ak je teplota nižšia, tiež sa bude rozpúšťať pomalšie. Milé deti, teraz si zopakujeme, čo sme sa naučili o zmenách na materiáloch. Znamená, máme reverzibilné zmeny, čiže povratné zmeny, rozťahovanie, ohýbanie, šírenie, odparovanie, kondenzácia, tavenie, kalenie a nezvratné zmeny, čiže nepovratné zmeny, hrdza a spaľovanie. No tak viete, deti moje, to všetko. Naučili sme sa, prečo máme recyklovať, prečo máme materiály správne vedieť odkladať, keď ide o papier, časti rastlín a živočíchov, pneumatiky, kovy, plasty, zvyšky jedla a skla. Naučili sme sa, čo znamená tento znak pre recyklovanie. Znamená, naučili sme sa, milé deti, že sa netreba správať ako ego, ale treba sa správať ako eko. Tak si zachováme životné prostredie zdravým. Dodržiavame sa, milé deti, takže sa správame zodpovedne voči prírody. To si zapamätajte. Prírodu používame a nie využívame. To si tiež zapamätajte, deti moje. A milé deti, na domácu úlohu do písaniek si zapíšte, čo ste si zapamätali na tejto hodine. Prajem, aby ste vedomosti nadobudnuté z prírody a spoločnosti používali v každodennom živote. Jedna rada pre svoje zdravie. Nezabudnite na dodržiavanie nosenia rukavičiek
a rúška, áno, práve pre svoje zdravie. Naučili sme sa chrániť prírodu, milí žiaci, tretiaci. Ja vám želám veľa dobrých známok na konci školského roka. Ďakujem za pozornosť na dnešnej hodine prírody a spoločnosti. Želám vám veľa, veľa úspechu do budúca. Dovidenia.